Ahojte, dnes by som vám chcel ukázať jeden zaujímavý prípad. Na našu ambulanciu prišiel pacient na odporúčanie s rozsiahlým zápalom na hornej šestke a sedmičke. Začalo ho to pobolievať a preto chcel vedieť, či sa tieto zúbky dajú ešte zachrániť. Urobili sme CT vyšetrenie a následne aj klasické rentgenové snímky, ktoré vám ukážem na konci videjka. Začali sme endodontickou revíziou sedmičky, ktorá bola náročnejšia. Spravili sme nadstavbu, prečistili a zaplnili koreňové kanáliky pod mikroskopom a zub sme uzavreli výplňou. Potom sme sa pustili do šestky. Po odstranení starej výplne sa odhalil rozsiahly kaz pod výplňou. Celý kaz sme dôkladne odstranili, následne sme spravili nadstavbu, ošetrili všetky 4 koreňové kanáliky pod mikroskopom a zub sme uzavreli definitívnou výplňou. Toto sú rentgenové snímky pred ošetrením a hneď po jeho ukončení. Po 6 mesiacoch sme urobili kontrolný rentgen, na ktorom bolo vidieť, že zápal sa pekne hojí. Následne sme prešli k záverečnej fáze liečby, zhotoveniu koruník. Bohužiaľ zabudol som natočiť samotné brúsenie zúbkov. Išlo však o vertikálnu preparáciu a samozrejme sme zhotovili aj dočasné korunky. A toto je už finálny výsledok po nasadení definitívnych koruník. Takže zatiaľ sa majte pekne, ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videjku. Ahojte.